máme. Takže vidíte, že dneska jsme tu jenom čtyři, lebo ten pátý nám ocestoval do Kenie. Išel sa podívat, že jak sa tam kúpú tí maví. Nevadí. Išiel na dovolenku krásnu, práve proto vám to aj vyprávam, lebo túto piesničku, ktorú sme hráli, povinne veselo zložila jeho manželka, tak sme ju zaradili medzi skladby Dneska je večer. A jedeme dál, dáme si skladbičku, ktorá je, že na záhorí býva vždycky veselo.